priatelia, viete, prečo išiel Fico do Spojených štátov amerických? Lebo keď náhodou neviete, tak vám to povie ten najmúdrejší mudrc z Oxfordu, Miško Šimečka. Si tam ide po najdrahšiu fotografiu v slovenských dejinách. A s kým? S americkým prezidentom Trumpom. A ide sa mu tam čo? Ide sa mu tam doslova pokloniť. Počuli ste správne, on tam nejde preto, aby nejaká firma na Slovensku vybudovala jadrovú elektráreň. On sa mu tam ide proste pokloniť. On tam nejde preto, lebo každý proeurópsky idiot na neho kričí, že sa nesmie dovážať z Ruska plyn a ropa. On si tam ide s Trumpom urobiť len fotku. Ľudia, ak jedného dňa tento bedár vyhrá voľby, tak som úplne presvedčený, že tento inteligent zruší zmluvy, penále nechá zaplatiť Slovákom a keď bude Slovensko bez plynu, bez ropy a bez elektrickej energie, tak rozkáže Slovákom, aby si v zime obliekli do svetre, cez noc nabíjali kolobežky na stacionárnych bicykloch, do práce chodili pešo a večeru si ohrievali na ohníku ako takí neandertálci. Lebo ja fakt nechápem, ako môže niekto takéhoto politického ignoranta, ktorý by si pre svoju ideológiu nechal vrtať do kolena aj dvakrát po sebe, ho voliť. Nehovoriac o ostatných poslancoch, to ich kabaretu, ktorých vyjadrovanie je ako keby sa predbiehali, kto zapotí väčšiu sprostosť. Ľudia, buď sú jeho voliči fakt tak hlúpi, alebo tak jednoduchí, že sa normálne čudujem, že pri ich absencii rozumu dokážu napočítať aspoň do 10, alebo sa najesť príborom. Priatelia, to je bylo všetko a prajem pekný zvyšok tohto večera. Majte sa krásne. Čaute.